5 rýchlych tipov, ako vám môže pomôcť hlasový asistent. Posledný si nenechajte ujsť. Hovor so mnou po anglicky na úrovni B1 s londýnskym akcentom. Simulujme stretnutie v obchode. Buď predavač. Sure thing, let's get into it. Welcome, how can I help you today? Povedz mi základné informácie zo života Ľudovita Štúra, ale tak, že budeš hovoriť v prvej osobe jednotného čísla. Jasné, skúsim to podať tak, ako by som bol sám Ľudovít Štúr. Narodil som sa 28. októbra 1815 v Uhrovci. Popíš mi kolobeh vody v prírode tak, ako by si bol rozprávač v detskej encyklopédii. Jasné, predstav si, že voda je ako dobrodružný cestovateľ. Začína v mori alebo v jazere, kde ju slniečko sohrieva, až sa premení na neviditeľnú paru a vystúpi hore do oblakov. Vysvetli mi zlomky tak, ako by som bol piatak, ktorý nechápe. Použij pizzu ako príklad. Jasné. Predstav si, že máš veľkú chuťnú pizzu. Keď ju rozkrájaš na 8 rovnakých kúskov, každý kúsok je 1 osmina pice. Ak zješ 3 kúsky, zjedol si 3 osminy pice. A teraz mi povedz, ako sa má učiteľ naučiť zvládať prácu s chatom GPT. Každý učiteľ by mal sledovať profil EduAI.